Som prvý, kto otvorí. Wow, je to pizza, krásna, so syrom a pepperoni. Ako sa to naťahuje? Neuveriteľne horúce a šťavnaté. Úžasná pizza, veľmi chutná. Je to také dobré. A ja chcem jednu. Otvoriť. Čo tam je? Wow, aj ja som dostal pizzu, ale je úplne zamrznutá. Prečo to neješ? Mňam! Je to len cencúl. Nedá sa odhryznúť a ani pepperoni sa nedá zjesť. Udriem to o stôl. Možno to pomôže. Nie, som nahnevaný. Tu, vezmi si kúsok. Delíš sa? Vďaka. Tak chutné. Poďme sa hrať. Poď. 1, 2, 3. Áno, porazil som ťa. Wow, aká chutná vec. Je to tekutá sladkosť. Chcem to len zjesť. Ale čo to je? Neviem. Otvor svoj. Dobre. Je to Chupa Chups. Aké super. Milujem to. Teraz to idem lízať. Môj jazyk prilepil sa na cukrík. Nemôžem ho odtrhnúť. Čo robiť? Pomôž mi. Ako vám môžem pomôcť? Rozumiem. Nalejme trochu vody. Môj úbohý jazyk. Vďaka. Som rád, že to pomohlo, ale ako môžem jesť karamel? Prišiel som na niečo tak chutné a bude možné robiť bubliny. Uvidíme. Wow, zjem ich? Dobre. Nie, ďakujem. Spolu? Áno? Wow, rezance. To je super. Mám tiež rezance. Budem prvý. Dobre? Beriem paličky. Ale čo je zle? Je to len tehla rezancov. Ako to zjesť? To je jednoducho nemožné. Možno to vynechám. Áno, a ja zjem svoje. Mám úžasné chutné rezance. Skvelé. Nie, aké pikantné. Oheň v ústach. Horím. Sotva to prešlo. Fuj. Aké pekné. Ďakujem. Teraz mám horúce rezance. Zjem ich. Lahodné. Nie, aké sú pikantné. Je to dokonca zábavné. Zjem ešte trochu. A ja nie, tak tentokrát ja. Dobre, zaujímavé. Chutná čokoládová tyčinka, ale je to trochu zvláštne. Je to akoby tekuté. Takže to vypiješ a nebudeš jesť. Čo robiť? Prišiel som na nápad. Zmrazím čokoládu. Teraz roztrihnem obal a pozri, čo urobím. Wow, takto môžeš získať lahodné čokoládové srdce. Vyšlo to skvelé. Pozri, wow. A teraz to ide do mojich úst. Aké chrumkavé, lahodné. Otvor. Wow, a mám celú chutnú čokoládovú tyčinku. Teraz len... Nedá sa odhryznúť? Je taká ľadová. Nedá sa do nej zahryznúť. Je úplne nemožné ju zjesť, ale tak veľmi ju chcem. Chcem to tak veľmi. Možno, ak do toho zaklopem, bude to lepšie. Nie, budem to musieť len smutne lízať. Stáva sa. A urobím rôzne figurky a zjem túto nádhernú čokoládovú tyčinku. Lahodné. Áno, teraz ja. Čo je tu? To sú šťavnaté, chutné nugetky. Horúce a voňavé. Aká vôňa. Musíme ich súrne zjesť. Jemné, lahodné, rozplývajúce sa v ústach. Neuveriteľné, lahodné. Zjem celé balenie. A čo ty, Čo to je? Mám tiež nugetky, len balenie mrazených. Otvorím ich, ale ako ich zjem? Skúsim to takto. Ani sa nedajú zahryznúť. Je nemožné ich zjesť. A moje sú skvelé. Posledný kúsok. Dokonca otravné. Čo ma môže napadnúť? Žehlička na vlasy. Wow, ty si majster. Myslím, že je to hotové. Sú také horúce, ale skvele chrumkajú. Úžasné. Mňam. Idem si hneď zohriať všetky nugetky. Dovol mi byť
Prvý. Chcem prekvapenie. Otvoril som to. Wow, Starbucks káva. Ale čo je s mojou? Tá je zamrznutá. Áno, ako severný pól. Viem, zmením to. Teraz je všetko pripravené. Pozri. Och, vystrašil si ma. Nech sa páči. Vďaka. Výborná káva, ale čo to je? Vôbec sa nevylieva, je úplne zamrznutá. Prepáč. Ale ako to piť? To nie je fér. A ja mám taký chutný nápoj. Skvelé. Je to jednoducho neuveriteľné. Tie marshmallows a káva spolu? Skvelé. Nemám šťastie. 1, 2, môj, tvoj, otvor to. Skvelé. Wow. Je to potešenie. Chrúmkavé wafle so šlahačkou. Ale vyzerá to, že sú studené. Áno, vôbec sa nedajú krájať. Ach, už to nezvládam. Dobre. Wow. A ja mám úžasné horúce wafle. Wow. A krájajú sa skvele. Skúsim kúsok s potešením. Lahodné a sladké. Nedá sa prestať. A moje sú ako drevené. Skúsim zjesť kúsok, ale vôbec ich nemôžem uhryznúť. Alebo takto. Rozbijem ich o stôl. Takto. Aspoň niečo. Ej, devčatá, zobudte sa! Kde som? Och nie, sme stratení. Čo sa deje? Nerozumiem. Kto je tam? Máme výzvu. Dobre, stlačím. Tento. Zaujímalo by ma, čo sa teraz stane. Áno, pozrime sa. Skvelé. Máš šťastie. Máš celý vedro tejto chutnej veci. Wow. Skúsim to. Je to jednoducho neuveriteľné. Takže chyť to. Leje na mňa. Nie. Som celý mokrý a lepkavý a nič nevidím. Je koniec. Zober vedro. Čo je to? Wow! Prečo by si to urobil? Chudák! Čo? Nič nevidím. Musím to dať dole. Úžasné. Vonia to a chutí to lahodne. Hej, musím to lízať. Dobre. Teraz ty. Myslím, že stlačím všetky tlačidlá naraz. Čo? No, dobre. K čomu to povedie? Wow. Tekuté sladkosti všetkých farieb. Takže mám tieto. Teraz to dostnem. A teraz to na teba všetko naraz vyleje. Nech sa páči. Celý dúha sa na mňa leje. Zdá sa, že je to chutné, ale je to hrozné. Nič nevidím. Aká chutná vec. Emma? Pipi, sám si to stlačil. V čom som? Mali by sme aspoň vidieť, čo tam je. Už som takmer čistý. Bingo! Takže, ktorý big by som mal stlačiť? Je to červený. Dobre. Prišla som na to. No, tento raz nemáš také šťastie. Aká odporná vec. Šváby. Ahoj. No, chaj to. Čo je tam? Aká nočná mora. Horor. Šváby sú v mojich vlasoch. Vypadnite, bastardi. Nie. Šváby sú všade. Po celej mojej izbe. Dobre. Aká nočná mora. Ak sa ich zbaviť. Teraz vás všetkých zabijem. Chápete to? Čo? Ups, dostávaš. Meda celú kopu peria. Tam to je. Teraz z teba urobíme sladké kuriatko. Zdá sa, že som sa zbavil týchto odporných švábov. Otvorí med a chyť to. Nie. Niečo sa na mňa zase leje. Som celý špinavý. Prilep na dno. Voň to lahodné. A teraz viac peria. Nech sa páči. Niečo na mňa padá. Čo to je? Nie. Si ako kúra. Som pokrytý perím. Ako sa toho môžem zbaviť? Kúra? No tak, tlačidlo. Poďme. Ktorý by som mal vybrať tento raz? Možno tento. A čo si dostal? Zaujímavé.
O, super! Je to sliz. Mám celú obrovskú fľašu slizu. Tak veľmi sa naťahuje. To je skvelé. Takže je čas ho na teba vyliať. Takže, čo je to tento raz? Aká nočná mora! Som celý v niečom tekutom. Chlapče, čo to je? Nič nevidím. Dúfam, že je to niečo super. Ako sa toho zbaviť? Čo sa deje? Pomoc. Som ako morský muž. No, to je všetko. Všetko skončilo. Ach, samozrejme, si vtipný. Nie, hej, nerob to. Dobre, no tak stlač tlačidlo. Bingo. Stlačím modré. Dobre, čo si dostal? Skvelé. Mám to. Krásny modrý piesok s flitrami. Taký krásny. Chyť to. Čo? Je to piesok? Je to vlastne modrý, krásny, lesklý piesok. Zdá sa, že je to všetko. Ako sa máš tam? Môžem sa s tým hrať? Je to veľmi smiešné. Pozri, hej, super. Som celý zaseknutý v slize. Hej, čo sa deje? Super, samozrejme. Všetko je tu super. Plač. Takže, keby som len dostal niečo super. Tento. Áno, teraz sa na to pozrime. Mám celý obrovský balík cukríkov pop. Vylejem ich všetky na teba. Keď to bolo len chutné. Len niečo sladké. Počkaj, čo to je? Áno, mal som šťastie. Aká zábava. Chcem to tiež. Daj mi trochu. Prečo? Získam viac. Čo robíš? Prečo ma hrízieš? To je koniec balíka. Hej, jedz, je to zábava. Poďme. Rýchlo to stlač. Viac tlačidiel. Ktoré si vybrať? Stlačím toto. Chápem. Čakáme na výsledok. Áno, nedostal si veľmi chutné jedlo, ale to je v poriadku. Je dobré, že to nejem ja. Fuj, ten zápach, samozrejme. Tu chyť to. To je nechutné. Nie, je to prilené. To je všetko. Celý balík je preč. Si ako malé mačiatko. Aký horor. Čo sa s tebou deje, Jane? Fuj, zápach. Ale to smiešné. Takže, čo tu máme? Tlač to. Dobre, stlačím tento. Dobre, počkajme. Áno, nemáš veľké šťastie. Dostal si celú misku vajec, surových vajec. Chápeš? Čo tam je? Aké nechutné. Nie, surovajcia? Nechcem. Nie. Prestaň. Ako sa ti to páči, Zlatko? Sú tak nechutné. Je to všetko v týchto. Fuj, som tak lepkavá. Na čo? Emma, toto je tak smiešné. Spokrytá vajíčkami. Je to tak. Zober to. Ups. Nie. Omylom som stlačil drep? Áno, vidím. Dobre, čo tento raz vypadne? Skvelé. Takže plechovka Coca-Coly a mucha, skvelé duo. Napriek tomu sa bavme. Dobre, všetko. Obrovská plechovka Coca-Coly sa vylieva. Čo? Čo to je? No mimochodom aspoň si umiem tvár. Také lepkavé. Coca-Cola je preč a teraz... Dúfam, že to je všetko. A teraz na dezert trochu múky. Znova! Niečo na mňa znova spadlo. Čo robiť? To je všetko. Múka je preč. Teraz to upracem. Mala by som si aspoň otvoriť oči. Nie, nič nevidím. Hej. Ako sa máš? Zatlač to. Nie. Čo? Nie. Chcem tento. No dobre, uvidíme. Máš šťastie. Tu je balíček šlahačky. Chcem ho zjesť sám. Nech sa páči. Dúfam, že to nie je nechutné. To je nadýchaná šláčka. To je skvelé. Čo je toto? Celý pohár? Super.
Je to jednoducho lahodné. Konečne som dostal niečo chutné. Je to nádherné. Bingo. Ale nenechám ťa bez posýpok. Celý pohár chutných vecí. Otvorím to. Krásne. Nech sa páči. Je to tak chutné. A čo to vyteká? Och, to sú osýpky. S nimi to chutí ešte lepšie. Zdá sa, že je to hotové. Dobre. Wow, a ja to chcem. Čo? To je v poriadku. No tak, stlač tlačidlo. Dobre, takže si vyberiem tento. Prijate, čo si dostal tento raz? Skvelé jedlo. Takže dostanem celý obrovský balík pikantných rezancov. Rezance. Aké je to chutné. Chutné? Som rád, že sa ti to páčilo. Chcem viac a viac. Nie, je to také pikantné. Horor! Máš oheň! Musím ťa zachrániť! Tu je voda! Och, skvelé. Vďaka. Áno, to je oveľa lepšie. Tak, pomohlo to? Vďaka Bohu. Poď, tlač. Stlačím tento. Ten červený. Dobre, je to ako... aký neporiadok. Nie som z toho veľmi šťastný, ale sú to majši, také malé, pisklavé, hrôza. No, vezmi ich. Čo je tam? Aké nechutné. Toľko myší. Musíme ich odtiaľ dostať. Je mi to ľúto. Tlač to. Dobre, zameriam sa a trafím tento. Koleso sa točí a dostaneš, no fujo, aké nechutné. Dostal si misku červou. Takže čikče a vševiliem. Aká hrôza. Sú na mojej tvári a vlasoch. Sú všade. Ani sa na to nepozriem. Strašné. Musíme ich odstaniť. Čo? Čo tam je? Zaujímavé. Len ma nehryz. Myslíš, že som stlačil tlačidlo? Áno, urobil si to. Takže teraz čakáme na... Dobre. Kľúč? Toto je víťazstvo. Kde je? Áno, to je ono. Chyť to. Čo? Kľúč? Môžem sa odtiaľ to dostať? Skvelé! Teraz otvor dvere a... Sloboda! Hurá! Som preč! Hej, a ja... To stlačí tlačidlo prvý. Ema, budeš to ty. Sedím. Modrá krabička. Takže naozaj dúfam, že modré tlačidlo ma nesklame. Ema, je mi to ľúto, ale budeš sa s tým musieť vyrovnať. Čo? Celý rad. Kuracie nohy sú také šmiklavé a nechutné. Používajú ich v hororových filmoch. Ospravedlňujem sa, ale nemám inú možnosť. Čo mám robiť s týmito kuracími nohami? Čo ty myslíš, čo? Mal by si to zjesť. Naozaj musíš? Je to tak nechutné. Nikdy sa mi nestalo nič odpudivejšie. Len sa na to pozriem a mám chuť zvracať. Je čas na ďalšiu krabicu. Som skoro naozaj šťastný s modrou. Takže by som mal mať šťastie. To je správne. Miranda, gratulujem. Máš celú kopu chutných hamburgerov. Ja by som proti tomu ani nič nemal. Amen. Dobre, v poriadku, Bono. Dobrú chuť. Super. Ako si poďme si dať chutný obed. Čo môže byť lepšie? Veľmi pekne ďakujem. Tieto taniere sú také lahodné, že nemôžem prestať. Zjem ich všetky. Musíme držať dietu. Už som úplne chudá. Oj, nemyslím si, že som ich mal zjesť všetky naraz. Nedokážem sa ani pohnúť. Nakoniec som prišiel na to, čo urobiť s týmito kuracími nohami. Počul som, že čarodejnice z nich vedia vyrobiť elixír. A tak to spravím aj ja. Myslím, že sa mi darí celkom dobre. Odkedy som bol dieťa, vždy som sníval o tom, že budem čarodejník. A teraz sa môj sen konečne stal skutočnosťou.
Teraz len musím zistiť, či moje tlačenie... To je najzábavnejšie. Hej, John, dostávaš z O, toho čo je v trochu pohári? ochutnávku. Dobre. Trochu smedný po búb. Počúvaj. Čo je som? Alebo som len naozaj si... Dobre, John. Povedala by som, že to funguje. Silsier. Stavím sa, že v mojej krabici je dosť o niečo menšie. Nerob! Nevadí mi byť čarodejníkom. Ešte jeden punch. Poďme. Naozaj potrebuješ môj elixír. Áno, áno. Kto bude tentokrát prvý? Pri tejto rýchlosti si vyberiem červené tlačidlo. Skvelé, pretože za tým tlačidlom je veľa jahodového džemu. Každý na svete miluje džem. Je taký sladký a chutný. Emma, dávaj pozor. Džem ide k tebe. Och, čo je toto? Pip, je to naozaj chutné. Je to jahodový džem. Proste ho zbožňujem. Úžasné. No, mohlo by to byť lepšie ako džem. A sú v tom jahody. To je tak chutné. Nakoniec som mal šťastie. Som naozaj šťastný za teba, Emma. Dobre, Miranda, teraz je rad na tebe stlačiť tlačidlo. Minule som mal šťastie s blúpou, dúfam, že sa mi teraz pošťastí. Miranda, tentoraz dostaneš pravdu, ktorú by mohol milovať len opičiak. Banáne! Dúfam, že sa vám tiež páčia. Hej, čo je toto? Jeden Myslel som banán? si, že ich bude viac. Samozrejme, že sú. Nemôžeš ukradnúť len jeden banán. To je priveľa z nich. Ale teraz môžem zjesť všetky tieto banány. A to je všetko. Tiež som zabudol na tento posledný banán. No tak, snažíš sa ma zabiť? Prečo s tebou vôbec hovorím? Je čas, aby som zjedol svoje banány. Hej, možno by si mal byť trošku opatrnejší. Miranda, nie som smetný kôš. Vyhoď tie pilulky niekam inám. Hej, to už stačí. Je dobré, že som sa dostal k Eminej krabici. To vyzerá ako námorník. Čo sa deje? Myslím, že som prišiel na najlepší žart s jahodovým džemom. A v tomto kole začne Miranda. Chcem si dočítať ten tlačidlo. Nie je to zlá voľba. Za žltým tlačidlom má čerstvý med. Mal by som to najprv skúsiť. Super chutné. Miranda nebude sklamaná. Čo je to? Je to také lepkavé a hnusné. Rozširuje sa to po celom mojom tele. Aké super! Zlato! Určite som ten. Jediný, kto má rád med. Ďakujem Zdá za sledovanie. že tieto včely tiež. To stačí. Choďte preč. Nechcem sa kamarátiť s včelami. Čudné, Fred. No, To je ďalšie neviem. tlačidlo. Dobre. To znamená, že môžem vyliať všetku túto vlnu. Miranda nechce len vlnu. Chce aj rezance. Dokonca aj to sa ti uľavuje? Takže chceš pridať aj trochu mlieka?
No, Miranda, všetky Čas. tieto veci. Vyklopiť na teba. Čo je toto? Hej, mal som dosť len medu. Prečo potrebujem všetky tieto veci? Teraz si ani nemôžem obliznúť med sám zo seba. Celý pokrytý A rezance bavlnou. čo? Fuj. Ešte je toho viac. Rozpustenie bude čerešničkou na torte. Poďme. Ani som nemyslel mlieko. To je všetko. Som tak... Som unavený zo všetkých týchto hlúpostí. No dobre, tak budem pokračovať vo výzve. Emma, teraz stlač tlačidlo. Dúfam, že ma posteľ nesklame. Joj, nemal si to vybrať, pretože sa ti nebude páčiť, čo sa ti vyleje na hlavu. Živé raky sú také strašidelné a majú tie kliešte, ktoré sú tak bolestivé. Emma, prepáč, ale nebolo to toto. Dajte to zo mňa dole! Prečo sa tieto veci hýbu? Ó, môj bože, sú to raky. To je tak strašidelné. Sedia. Niekto ma zachráňte. Chcú ma zjesť. O môj Bože. Nikdy predtým nebežal hneď od začiatku. Zdá sa, že tieto raky sú dosť strašidelné. Emma, opäť stlačíš tlačidlo ako prvá. Poďme! Hej, prestaň spať. Máme pred sebou výzvu. Ach, začali sme? Tak ja chcem modrý zadok. Smola. Pretože teraz na teba vylejem celý tank pachnúcej morskej riasy. Uf, smrdí to ako bažina. Takže aj ja budem takto smrdieť? Prečo som takto potrestaný? Ani nemám pri sebe svoj parfum. Prepáč. Hej, teraz by sa ti naozaj hodil. Dobre. Miranda, je rád na tebe, aby si zahrala tlačidlo. Vyberám si žltú. Dobre? Doručím ti to hneď teraz? Nie, to sú len nejaké staré haraburdy. Sekundu. Musím to nájsť. Aha. Tuto je. Miranda. Starodávny baránok. A podľa príbehov tam žije džin. Čo? Takže mi musí splniť 3 želania. Potrebujem Na si lampu natierať na... naozaj dobre. Skvelé! Naozaj existuje skutočný dživn. Môžem ti splniť 3 želania, Miranda. Dobre. Začnime s peniazmi. Pôsobilo, že som sa cítil tak... Čo? Domov? Bože, teraz tu toľko peňazí. Nie je možné. Chcem aj tvoje želania. Daj mi tú lampu. Čo robíš? Hej, teda to je moje. Ó môj bože, toto vyzerá ako Aladinova lampa. Čo si urobil? To bola moja lampa a moja televízia. Čo sa ti stalo? Si šialený? Pomôž mi. Pozri, čo mi spravili. Teraz smrdí. Vidím len jedno riešenie z tejto situácie. Len morským pannám to s morskou riasou na hlavách pristane. Čo? Odkiaľ som získala tento chvost? Nie som morská panna. Džin, čo si urobil? Vráť sa sem. Nechcem mať rybí chvost. Pomoc. Och, môj bože. Vyzerá to, že džinovia nie sú vždy takí milí. Dobre, že si mi dal veľa peňazí. Bola Mal som som v celkom šoku. šťastie.